Potom si ho uplatíš, musíš ho uplatiť. No, Leneš, poď. No, poď. Neboj sa, poď. No, poďme, že sme sa dobre. Či ja viem. Zajtra ho vemeš ty. Dobre. Zajtra číte na Facebooku, tam bude. No to ešte dneska bude. Dobre, však idem. Ďakujem, že som si a že sme sami. Dobre vieš, kto sa ja to si o čo je s nami. Dosť nám to vošlo zo pár ľudí a zo sna sa vždy ťažko budí. Ďakujem, že som, že si a že sme spolu. Dobre vieš, kto som ja a kto si a že mám spolu, povieš ty obe ruky. Keď spravíš dotyk a bez záruky sa mi sníva, že sa z teba dívam, že s tebou splývam, že tebe bývam. Do sna nám vošlo zo pár ľudí a zo sna sa vždy ťažko budí. Dobre.